Ahojte všetci, vítam vás pri mojom ďalšom listovaní a dnes som sa rozhodla, že vám ukážem záložkové omaľovánky, ktoré mám a tie sú Friezes a Petit Poupées. Tu už mám tie, čo sú hotové, tieto si ukážeme, potom si ich zadelím k tým konkrétnym, z ktorých som ich zobrala. No. Ako prvé si ukážeme Petit Poupées. Sú klasický Disney od Hachette Heroes. 40 markuje Page a Clourier. Sú to také detské, no teda omaľovánky. Lebo malička mi tu chodí. Ne. Takto. Ideme si hneď prvú. Úvodná stránka, papiere sú kvalitné, hrubšie, nebáť sa v nich používať aj akvarelky alebo alkohol markery, neprejde to na druhú stranu, čiže je to super. Aj tak väčšinou záložky máte iba na tej jednej strane, druhá strana je čistá. Čakajte, že by ste mi nevyšli z toho záberu. Takto. Dobre, máme tu Alicu v krajine zázrakov. Ariel, malá morská víla. Tá je tiež z Ariel, z morskej víly. To sa mi zdá, že to je Aurora. Zo šipkovej ruženky Bella z Krásky a zvieraťa. To je asi šipková ruženka, alebo nie, toto bude asi popoluška. Ľadové kráľovstvo, tiež Olaf z Ľadového kráľovstva, Jasmína, Lilo a Stitch, Neskrotná, Zvonilka, alebo tak nejako sa to volá. Na vlásku, tiež na vlásku. Niektorí si tieto omaľovánky akože nechávajú takto ako sú, hej, ale ja si ich odlepím a potom si ich dám zalaminovať. Vtedy viem, že mi dlhšie vydržia, že sa to len tak nerozotrie. Snehulienka, Žabia princezna, toto je Hore, po slovensky je to rozprávka Hore, ale po česky je Vzhůru do oblak. Ralf rozbito. To je asi tiež z Malej morskej panny. Tak sa mi zdá. Alica. To nepoznám, možno tá zvonilka. Bella. Bude popoluška. Elza. Hop. No, toto bude krásne. Sa teším, keď mi to príde na rad vymaľovať. Vajana. Táto tu bude asi Mulan. Pocahontas. Zvonilka znova. To bude asi z toho Na vlásku. Snehulienka a Alica. Tak a toto bude všetko. Tak a z toho tu som už vymaľovala. Teraz ste mohli vidieť túto naposledy Vajanu. Tiež som veľmi rada, ako sa mi podarila.
Takže táto Vajana bola z toho. Táto, neviem, či to je Jasmína. No. Asi Pocahontas. Tiež sa mi veľmi páči. Táto, ani neviem, že ktorá to je princezna. A sa vám to asi tak odráža maximálne. No a tento, to bude asi z toho princa. No, pošlem môj Peter Pán. To budú asi tie deti z Petra Pána. No krásne. Tieto záložky z toho Petite Poupées sa mi veľmi páčia. Tak, ako ďalšie tu máme Freezes. No a toto už je také trošku... Tamto Petite Poupées bola taká oddychovka a toto je už také... No, viacej na sústredenie. Je to isté, tiež 40 záložiek od Hachette Heroes. No, akurát, že tu sú záložky... Papier je tiež taký istý, len tu sú záložky v takomto štýle. Takže by ste ono videli, že sú väčšinou takto tu na poležiačky. A detailné. Samé detaily. Malinké. To drží nejako tak vhodne, lebo sa to celkom zle otáča. Papier je hladúčky, čiže pastelky po ňom pekne klžú. Na tieto konkrétne používam práve že len tvrdšie pastelky. Faber-Castell Black Edition. Krásne mi na tom akože krásne sa mi z nimi ide po tom papieri. Veľmi pekné farby sú tam. Naopak pri Petite Poupées, kde sú väčšie tie objekty na vymaľovanie, tam zase používam tie prízmy alebo luminensky. Lebo chcem už ich mať takto akože krajšie spravené, tak používam tie lepšie pastelky. No a na tieto detaily práve že tie tvrdšie pastelky sa hodia. No tu tých detailov je akože hodne. Strašne malinké sú tie akože obrázky, fakt. Stále akože keď kreslím z toho musím mať tak naostrené tie pastelky a v jednom kuse ich len zaostrovať, aby som nevyšla z toho. Bo ja to mám najradšej, keď je to presne podľa toho obrázku vyfarbené. Niekto si to urobí zase po svojom, ale ja mám rada, keď je tak obrázok, ako je. No, tak toto tu je sila. Čo tam sú tie budovy? Akože oproti môjmu prstu, hej. Dúfam, že to vám pekne zaostruje. Kusko. Čo to bolo za rozprávku? Ako sa to volala? Vladarova nová tvár. Ja akože Disneyovky zbožňujem, preto som skôr zaťažená na tie Disney obrázky. Ja ako dospelá idem si do kina aj na tú rozprávku, keď mám možnosť. Ja s tým problém nemám. No, tak z toho Freezes to by bolo všetko a ešte si ukážeme tie, čo už som si dokončila. Takže táto život chrobáka
No akurát to sa mi nepáči, neviem, tie chrobáčiky dookola. No. Tak mi to nejako splýva, celá tá záložka. Mohla som ju možno trošku ináč urobiť. Pinokio, tento sa mi napríklad zase páči. Som si to takto urobila. No a jednu, čo mám zalaminovanú, tak je práve táto. Mačky aristokratky, alebo tak nejako sa volala. Napríklad túto rozprávku som ani nevidela. Dobre, takže to by bolo z môjho listovania pre dnes všetko. Ďakujem veľmi za pozornosť, že ste si to pozreli. Ak sa vám to páči, kľudne mi tam dajte like, napíšte nejaký koment a vidíme sa na budúce. Čaute.